Ale dušička, no. Nie dušičku, Isa, Izidor. A práca do ordinácie. Koľkokrát som ti povedal, že nie Izidor, ale Igor. Mm. Aj tá Marka to počuje. Neboj sa, Marka je v kuchyni, ale ty, ak sa budeš takto napchávať, praskneš ani žalud. On tam na seba pozri. Líca sa ti bližte ako politurovaná skriňa. No. Aj ty máš tej karminovej farby na sebe akorádosť, a keď sa budeš takto rozčľovať, tak to šľak trafí. Pri takom doktorovi by som sa ani nečudovala. Ty si myslíš, že nie inej múdrosti okrem tej, ktorú ty vieš. Počúvaj, Melania, tak ale dosť. A s tým tvojim rentgenovaním, do ktorého sa rozumieš ako drotár do korytnačej polievky, iba čo klameš svet a okrádaš ľudí. Do mojho ordinovania sa ty nepleť. Rozumieš sa do toho ako hus do piva. Zare sa ti u tej svojej hrnce o Marku. Tak, aj tá si robí s tebou, čo chce. A pádušička, odchádzam. Čaká ma práca. Pre práca. Marko! Odneste taniere. Pán doktor idú pracovať. A nože tých svojich krankasákov dnes dobre poprezeraj. Pá, Izidorko. Marka, pripravte mi na večer žaket. Ide sa flamovať. Ale pán doktor, oni... Veru, ja flamovať až do bieleho rána. Až sa budú hory zelenať. A potom sa dám rozviesť. Izidor. Počul si? No práve teraz mám ísť k nemu. Veď ma roztrhne ako žabu. Len sa ty nič neboj a drž sa mojich rád. No. Teraz je tak akurát. Akurát so mnou vyrazí dvere. Pichá? Tu? Neveď sa, nie. Nevrešti, keď si raz chorý, musíš ísť k doktorovi. A musí ťa riadne previzitírovať. Previzitírovať. Roztrhne ma ako žabu. Len už toľko nelamentuj, ber sa. Tade to prebehni dookola, aby ťa nevideli. Chlapi, uvidíte, ako mu to dneska vykreslím. Nebude ma ten ústavične vyjadzovať. O, nenadrapuj sa. Páchneš na dostrel revolvera. Ako tchor. Mal si radšej zobrať mentolový cukrík. Ty ma neuč, ty. Staraj sa radšej od seba, ty s tým tvojim vredom vyletíš odtiaľto ako smrad. A videl si ho? No. Videl si ho? No a čo? Pozri. V redisku ako hrom. Nebrať ako hrom. Ako keby ho mucha uštipla. Aj s nami. Dobrý deň. Vítajte. A čo? Kozák, čo mi tu štepíte vši? Veďte sa kade radšie. Mám túto takú veľkú ranu na nohe, pán doktor. Ranu. Zase denatúra. Dezinfekcia, pán doktor. Dezinfekcia, veď páchnete ako tchor. S tou vašou ranou sa už trápim 10 rokov. A tu máte 50 hajerov. Zvizíte. Ďakujem, poniže. Však ja ešte prídem na kontrolu. A ja vás na budúce vyhodím a ja bez kontroly. Bez 50 hajerov. A neprídem. Hon. A čo, vy ostatní? Ako? Krankasáci? Krankasáci. A čo vy? Šiatrk tu. Tak vy tu pekne počkajte. A ostatní, poďte za mnou! Postavte sa do radu. Do radu? Ja som bol druhý, pán doktor. Vám je čo? Ale tuto na nohe ma uštipla mucha, či čo? Mucha? Ale nevrátia sa, voš. No, veru tak, mucha, pán doktor. Opuchlo mi to. Od tých čas nemôžem ani chodiť. Aha. Jaj, chlapi,
A kedy sa to stalo? Pred 3 dňami. Od tých časov nebol ani v robote. Nevlázem. Aha. Hore nohavice. No. A vám čo? Mňa pán doktor kopol kvoň. Kam? No, do zadku. Dole nohavice? Áno, pán doktor, hneď. Ha, Goliad, no čo, čo a, vám je, máme čo? Čo sa mi urobil taký vredisko, pán? Nie, ukážte. No, nemôžem ani rukou. No, počkajte, hneď to bude trochu, ma to namažem. Vyhrite si lepšie tie ruka. Áno. No, ešte. Tak. No. Vás to niečo vydržíte, nie? No, môžete ísť, hotovo. Dobre. Kedy mám s ním prísť? Ode, odlás sa vám to zahojí, nemusíte sa vôbec unúvať. Čože, taká rana, že o deň od vás sa zahojí, veď ja nemôžem robiť, musíte mi dať podporu. Ak sa vám to nezahojí, to znamená, že ste si tú ranu rozbabrali sám. Ale že ja! A nejakú podporu nedostanete. No tak na to sa teda ešte pozrieme. Ruku mám ako cent. A že s tým mám ísť robiť. Vy sa to ľahko hovorí. Oni to neskúsili. Ja som neskúsil. Skúsil som je oveľa horšie. Počúvajte, ste vy ženatý? Kto ved? No, máte šťastie. Ukážte. Tu, pán doktor. Ale prosím vás, vedie to. Obyčajný plus je, že sa nehambíte prísť za mnou a kradnúť mi čas. Ja, že vraj plus je, a ja, aha, jaj, veď aj stáť nemôžem, pán doktor. No takto zaobchádzajú s chudobným človekom, že sa nehambia. Budem s tým ležať aspoň mesiac. Ale nevraj, ja prečo? No, stará drudruliacka tak povedala. Ona už také mala. To je, prosím, otrava krvi. A oni mi na to nechcú dať ani podporu. Tak povedzte starej dranduliačke, že keď budete mať otravu krvi, tak už nejakú podporu nebudete potrebovať, pretože zomriete. Ak ostanete nažive, to znamená, že ste nejakú otravu krvi nemali a podpora vám nepatrí. Odchod! Počuli ste, ľudkovia? Počuli. Tak to sa takto nenechá žalovať. Ano. Ide ano. Sa ano. Žalovať a vy idete... Za mňa si chodte žalovať aj na vypálenú brinziarku. Len si ho dobre zapamätajte, len si ho dobre zapamätajte. Ja to tak nenechám. Platím si krankasu, platím. A keď ochoriem, vykopnem ma ako psa. Ale ve to nie je ani človek, ale. Von? Pes! Von? Pes! Bau! Psycko. No, kde vás kopol ten kvôl? Ukážte. Tu. Ukážte. Alebo tu, pán doktor. To paroma, to musí byť vidno, no a. No, že sa mi lepšie tam prizrite. Stará mi povedala, že tam mám vyrazenú celú podkov. Nie, lebo tam nič nemáte. Čo? Akože nemám? A tu, pán doktor. Juro. Čo? Vy tam naozaj nič nemáte. Naozaj nič? No. Do paroma. Pán doktor, nože prinesu zrkadlo. Ale prosím, veľmi rád. Zrkadlo. No sa tu presmrdzate, donesie zrkadlo, to ručené. Ako rozkážu, pán doktor. Čo? A na čo ti je zrkadlo? No, aby som... Veď tam máš figu borovú. Á, ty myslíš? No, pozri. No, tak dohni sa. No, pozrite. Lepšie. No. Vidíte tam niečo? Nože mi ho lepšie. No? Pozrite, pán doktor, ako si nevidím. No, čo tam chcete vidieť, keď tam nič nemáte? Ukážte, pán. Naozaj nič? Počkaj. No, pozri, ty sa pozri. No, zohni sa. No, nie, naozaj tam nič nemáš, Juro. Nemáš tam nič. Nič? To ťa musel ten kvoň. Kopnúť chvostom. No, naozaj tam nič nevidno. Nie. No, tak to ma teda stará pekne oklamala. Do paroma potvora jedna, však ja ju naučím. Nauč. A daj jej takú, ako keby ju kôň kopol. Neboj sa. Aj podkovy bude mať. Tak. Nech prepáčia, pán doktor. Dovidenia, pán doktor. Dovidenia. Prepáčia. Dovidenia. A vy čo máte? Horúčku, pán doktor. Asi to bude týfus. Týfus? Ale chodte, tam si sadnite. A zmerajte si teplotu. Tu máte. Ďakujem, pán doktor. No a vy? Čo máte? Aha, kladivom som sa udrel. Nech mám celý očernetý. A to nemôžete s takýmto očernetým nechtom robiť, čo? Veru, nemôžem, pán doktor.
Veď sa ma Brand chytá a keby vedeli, ako to bolí. Skúsia sa oni tak šľahnuť kladivom a potom uvidia. Aha, to chcete čakať, kým vám ten nechet neznezrie, čo? No akože, bez nechta. Veď to dakedy trvá 2-3 mesiace, kým vám taký nový nechet narastie. A to chcete brať dotedy po sporu, čo? Výborné, tak to je ohľadné. Veru tak, pán doktor. Ďakujem poníženie. Ďakujem, pán doktor, ďakujem. Do prasa! A čo si myslíte, že som somár? Nikomu z vás nič nie je. Všetci ste spôsobili do roboty. A ešte chcete v rámkach potvory. Von! Ale sú aj inakší páni ako oni, pán doktor. Pôjdem rovno za náčelníkom. Nenecháme sa okrádať. Celé roky si platím kránkacu a my ste nám ani grajciana nedali. Von! Dobrý deň. A vy čo chcete? Na kontrolu. Von! Von! Pozri ho. No. Ukážte, čo tam máte? Ukážte. No, 38. No nič. Tak, ukážte. Hrdlo, pán doktor, ani sliny nemôžem prežrieť. Otvorte ústa. To je ten týfus. Ale čo, týfus, ukážte. Á, ale máte zapálené hrdlo, nejaký týfus. No, čo. Počkajte, dávam nejaké prášky a nejakú medicínu. Touto medicínou si budete vyplachovať hrdlo a zajtra marš do roboty. Ďakujem poníženie, pán doktor. Ďakujem poníženie, pán doktor. Dovidenia, pán doktor. Dovidenia. Ďakujem pekne poníženie, ďakujem pekne. Kránka, sáci. Iba čo človeku kradnú čas. A veď mi to ten gazdičko všetko vynáhradí. Tak, teraz poďte, gazdičko, nech sa páči, nech sa páči. Dobrý deň, vinšujem, pán doktor. Dobrý, gazdičko, tak. A čože nám chýba, čo? Ale kríže ma bolia, pán doktor, v prsiach ma pícha, hlavu mám ako riečicu, kašel ma dusí, ani jesť nemôžem a som taký slabý, že by mu aj mucha prevalila. No, ukážte. A platiaci? Hej, platí. Fíha. No, viete čo, zmerajte si najprv teplotku, pekne si sadkajte, nebojte sa, pekne si sadkajte a ja odmerám teplotku, nech sa páči, nech sa páči. Tak. Nestudený je, pán doktor. Tak čo takto doma, rodinka zdravá a detičky máme? Máme dve, pán doktor. Až dve, nehovorte. A žatva ako? Ako obyčajne, pán doktor. Áno, a už sme poorali. Aj poorali, pán doktor. No, to je dobré. No, ukážte ten teplo, pozrieme sa na to. No, tak koľko to máme? To je horúčky. No, 38 a niekoľko desatín. 38? Hej. Aj desatín, to je už so mnou zle? No, dosť, ale dobre, že ste prišli tak včas. Nebojte sa, urobíme všetko, aby sme vám pomohli. No, pekne sa vyzlečte. Hej. Ja lečí je tu tak to. Nebojte sa, tu nikoho nie je to. No, pekne. No, čože tak vzdycháte? Ja, čo? Musím, pán doktor, keď som už tak ukrutne chorý. Aj sám som o tom neveď, 38 gradusov a ešte tie desatiny, veď to by človek, už ako keby mal človek smrť na jazyku. Pomôžeme. Aj opatrne. No, opatrne, tak, nebojte sa, gazdičko. No, tak. Dajte sem tú košielčku, pomôžem vám. Tak. No, pekne si sem zaškajte. No, tak, pozrieme ten klobúčik, aby ste si ho nepokrčili. No, a ja vás zatiaľ prezriem. No, tak, ako? A tu neboli, čo? Tam nie. A tu? No. Teraz počkajte, dýchajte z oboka. Neboli, čo? No, trošku, hej. A tu? Nie, Tam boli? Áno, tak to bude. Však je to už so mnou zle. To bude dosť zle. Viete čo, gazdičko, bolo by dobre, keby ste sa dali elektrikou prezrieť. Elektrikou? Áno. A čože je to? No, viete, poďte sem. Viete, to je taký prístroj, áno, čo vás tak presvieti, viete, a ja tam všetko uvidím. No, dáte sa. Stojí to len 80 korun, gazdičko. Áno.
poručeno, len aby sa mi nič nestalo. Deti sú ešte malé. Nebojte sa, gazdičko, nič sa vám nestane. No, ale deti sú ešte malé, tak? Aby neostali chúdence, siroty. Choďte pekne tam za tú plachtu a ja vás pekne presvietím. No, tak, hneď to bude, dáme si rukavičky, tak, no zapneme. No a teraz, prosím, nedýchať. Teraz sa zase zhlboka môžete nadýchnuť, áno, vydýchnuť, tak, a teraz zase nadýchať, no a teraz chvíľu nedýchať, aj. Vy ste lapení na pľúca, gazdičko, na pľúca, áno, áno, no ale nebojte sa nič, ja vás z toho vyliečím. Tak teda na pľúca, hej, pán doktor, ja som myslel, že na úsad. No, veru, to, veru. To je mašinka, to hej. No, veru. Tak teda na pľúca. A riadne, gazdička, to je to. No, nebojte sa nič, nebojte sa nič. Budete ku mne chodiť každý druhý deň a ja vás budem štepiť. Prídete? No, pravda, že prídem. No. Len nech ma opatrujú. Nebojte sa. Aj odvďačím sa im. Pekne si sadnete a dnes dostanete prvú injekciu. Pekne si vyhrnite rukávik, tak a ja si to zatiaľ všetko pripravím. Nebojte sa, bolieť to nebude, tak sme nejakí chlapi. Tu sme niečo vydržali, čo? No. No, ako keby mucha štipla. Ale merkovne, pán doktor. No, nebojí, čo? No, tak. Tak, a už to je. No, a pekne sa oblečte a ja vás vám zatiaľ napíšem aký ten recept. Tak napíšeme sem tieto prášky. Budete užívať 3-krát denne. Áno. A s touto masťou vás bude žena natierať každý večer. No. Ďakujem pekne, len ako sa im odvďačím každý večer. A za ordinácii dostanem 130 korún. No veď tie peniažky si zaslúžia za toľkú opateru, lenže vedia, pán doktor, ja som v kránkase. Čo? Neplatím ani doktora, ani apatieku. Čo? Vy ste v kránkase? Kránkase. Vy ste kránkasák? Kránkasák. A prečo ste mi to nepovedali hneď? Už tak keď... Veď vám nič nie je, vy ste zdraví, ani grepa. No počúvajte, podvodom ste chceli získať odo mňa podporu. Ale akože... Nedostanete ani haliera. No, radšej by som vás vyzoučil, ale kránka sa. No, toto upokoja, pán doktor, upokoja, to mi tak poradili. A čo vám poradili? Poradili mi, aby som nepovedal, že som v kránkase, že má lepšie obzoru. A kto vám to poradil? U nás, pán doktor. Povedali mi, že oni na kránkasu neliečia, aby som išiel k ním. Tak váš pán doktor. Hej. A ešte mi poradili, aby som dopredku nepovedal, že som v kránkase. Aj ja ho tak poctivo. No ale keď ste hovorili, pán doktor, že mi nič nechýba, prečo že ma tak dôkladne revidovali? Revidoval, nerevidoval, nedostanete ani haliera. A čo si vy myslíte, že to je pre ten váš sprostý úsad? Budete dostávať 3 mesiace podporu? No ale... Keď toľké peniaze pýtali za obzretie, hádam, by som len mal dostať. Ani groš, ešte vás udám pre podvod a marš von! Joj, pán doktor, ale tie kríže ma predsa len trošku... Mali by mi voľačo predpísať, nemôžem robiť. Počúvajte, choďte do čerta. No ako si radšie, tak ja idem pánu slúžnemu. Majte sa tu dobre. Gazdičko, počkajte, vráťte sa. Napíšem vám ten recept na tie prášky a na tú masť. Ako sa voláte? Krkoň Maťko. Matej Krkoň. Krkoň. Tak, tu máte. Tak, tu máte ten receptis. Tak. A teraz marš von! Ako ráčili povedať, marš von. Takého blázna som ešte nevidela. Ako môžeš byť taký somár, že sa vopred neopýtaš pacienta, keď ho nepoznáš, či nie na kránkasu? Ako sa volá?
Tebe sa to ľahko povie, dušička. Vieš, ako sa ti taký poriadny gazda urazí, keď sa ho spýtaš, či je v krankase? Ako sa volá, na tom už vôbec nezáleží. Si chumaj, Izidor. Veď to netreba priamo, vždy sa nájde spôsob. Ale čo? Si trkvás a basta. Ale oddychni si, vyspí sa na to. Ja mu dám masť. Ja mu dám prášky. Na čo mám robiť? Ako som ti nakázala. Poznám ho, je to srdoš. Marka! Marka! A teraz bež a nič sa neboj. No, ale... No. Izidor, vstávaj. Máš tam pacienta. Počuješ? Vstávaj. Čo je? Vstávaj. Pacient? Vstávaj. Čo? Krankasák? Prosím ťa, keby to bol krankasák, tak ťa nebudem budiť. Gazda. Čo? Gazda? A poriadny aspoň. No, nie som slepá ani vrecom udretá ako ty. No tak vstávaj. Prebej sa. A poriadne ho, rozumieš? Poriadne ho. Neboj sa ti nič. Dostane ten. No. Aj za toho falošného. Choď už, choď už. Pá, dušička. Pá. Pá. A vy tu čo chcete? Melania. Pán doktor, neráčia sa rozčulovať, aby sa im dačo nestalo. Melania, pozri. Aha, ten istý. Veď je to ten istý. A čo vy tu zase chcete? Maťko, čo tu chcete? Ja prosím, neráčia hnevať, pán doktor. Nehnevám sa, nie, veď len povedzte, čo vlastne chcete, veď ja som vás už čakal. A čakali ste ma, tak sa naozaj nehnevajú. Nie. Lebo ukrutne by ma bolelo, keby som vás rozhneval, toľko sa so mnou natrápili a pre nič za nič, tak sa naozaj nehnevajú. Nie, a keď budete zapárať s tým hnevaním, tak ma porazí, rozumiete? Mňa porazí. Prečo len hnevajú? A tak som to nechcel. Veď boli taký ku mne dobrý pán doktor. Tak hovorte vlastne, čo chcete? Ja som sa len chcel opýtať poníženie, prosím, v ktorej apatieke si mám tú medicínu vziať? Ty somár! A koľko máme tých apatiek v našom meste? Jednu jedinu, počúvajte. Ja vás zahrúsim. Pamätaj sa, Izidor! Čo? Nezabúdaj sa. Počúvajte, ja vás zmárnim. Všetky, ale najprv zmárnim seba. Potom zmárnim teba. Mňa. A nakoniec sa dám rozviesť. Choďte do húrci, pechel, dáte mi pokoj. Izidor, spamätaj sa, prosím ťa. Tak ja sa mám spamätať a to mi hovoríš práve ty. Ano, ja. Počúvaj, ale ty si mi povedala, že aha, Matej Krkoň, a to je ten istý. Ten istý? Áno. Matej Krkoň. Joj. Povedali, prosím pekne, že sa hnevať nebudú a pozrú sa. Aj paničku skoro šľak trafil. Upokojil sa, prosím pekne, počúvať. Lebo sa to môže zle skončiť. Počúvajte! Choďte do horúcich pekiel! Jaj, moje nohy. Veď oni ho tuším zabili. Jaj, nezabili. Len mi nohy dolámal, obe nohy. Ja som nikdy nevidel takého človeka. Čím viac ho prosím, aby sa nehníval, tým viac sa srdí. Veď mi ten ublížil, ten mi dal. Joj, obe nohy mi dolámal. Nohy obe. Joj. A dočista. Dočista. Joj. No. Teraz si navaril pekný zos. Ten ťa bude celkom určite žalovať, ale potom sa mi neukazuj na oči. Somár! A ani neprídem. A toho somára si zo mňa urobila ty. A ja ti ešte ukážem, kto som. Jaj. No, Friško, Marka, Friško, čo sa s tým tak šuchtáš? Nemali toľko slopať, pán doktor. Jaj. Nemuseli by teraz toľko jojkať. Ja aspoň octovi. Aký by mal byť feniklový?
Radšej si dajú ešte jeden prášok. A čo, kašlem ťa na prášok. Prášky sú pre krankasáko. Keby ešte tak, Marka moja, bolo tej sodičky, bikarboničky. Teraz nie aj sodička, bikarbonička, dobrá. Ale keď nad ránom prišli, tak vykrikovali len šampanier, šampanier. Dobre, že sa na tom motýliku neobesili. No daj, ja som ich zratovala. No daj, moja sadka, si ty sem dobrá, si ty, Marka moja, dobrá. Ja som Marcom, že aj zabudol, ako sa ty vlastne voláš. Krkoňová, pán doktor. Krkoňová. Odkedy? No od narodenia. A ten Matej Krkoň, čo som ho to tie čo? Bratanec, pán doktor. Bratanec? Ha, pekná ste vy rodina. No počkaj, keď sa to dozvie, milosť pani. Nech zase nešalejú, pán doktor. Milosť pani sa nič nedozvedia, odišli. A kam? Povedali, že k mame a už sa nevrátia. Obliekať! Obliekať! Nie, toľko som oblečená. Úpania, nie si mám neobliekať. Ovládnu sa, pán doktor, srdce im pukne. Marka, choď otvoriť. Možno to už milosť pani. Choď, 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 choď. Prišli pán doktor Karas na vizitu. Kto? Ten Ľudomil? Niekde do čerta. Nie, počkaj, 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 počkaj. Púsť ho do salónu a urob nám čiernu kávu. Ja hneď prídem. A oni sa učlovečia. No, rýchlo, rýchlo. Vedľa majú prichystané čisté háby. Potom ma tu počkajú, príde mi mu viazať kravatu. No, dobre, chodí, choď. Fuj, je to, kolega, to je... Dobre, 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 pán kolega, ja viem, že ste veľký Ľudomil, ale tento prípad je mimoriadny, to sa mi žiadne... Vážený pán kolega, tento raz nejde o nejaké ľudomilstvo. Bol za mnou, ako za okresným lekárom, istý Matej Krkoň. Pre vízum repertum. Má pomerne dosť ťažký úraz na tele. Dobre viete, čo to značí, keď vás odsúdia pre ťažký úraz na tele pacienta, pán kolega, no, pacienta. Dobre, dobre, pán kolega, ale tento človek ma urazil, robili si zo mňa posmech. Pán kolega, tento raz ste vinný iba vy. Vybavte si to s tým človekom dajako sám. Myslím, že v záujme našom, ako aj v záujme našej stavovskej cti, mám právo to od vás požadovať. Ten človek je tu. Čo tu? Čaká vás v ordinácii, choďte za ním. Klaniam sa vám. Melania! Melania! Zajtra píšem žiadosť, prosím vás. Pán doktor, ráčili zabudnúť. Pani ocestovali k mamičke. Dobre, dobre, súhlasím. Na mesiac vás uznám pracovne schopným. A poukážu mi tú podporu. Poukážem. A dajú mi aj tých 150 korún, čo na mne chceli zarobiť. A za čo? Za unuváciu. Pán doktor, prezreli ma zbytočne, veď mi nič nebolo. Teda počúvajte. Dobre, teda... Tu máte tých 150 korún, tak choďte do čerta. No veď sa už len nehnevajú, pán doktor. Len či mi naozaj nič nie je? Nič. Až na tie seknuté kríže ste zdraví ako búk. A či naozaj? No tak už sa zase nehnevajú. Poníženie prosím. Nehnevám. Ani na mňa. Nie. Naozaj. Ale naozaj sa nehnevajú. Tak počúvajte, nehnevám, len už choďte do čerta. No veď ja idem. Majte sa mi dobre, pán doktor. Ale sa naozaj nehnevajú. No, tak sa teda ide rozsobášiť, chudák. Veru tak. Ale oni ho, pani, ešte z toho preberú. No veď. A ty? Dajú mi tú podporu na mesiac. Dobre. Uh-huh. A dali mi aj tých 150 korún, o čo ma chceli ošmeknúť. Aj ľahala. Dobre. Aký požičaj, taký vráť.